vás pri pozeraní ďalšieho dielu Svadbujeme s Petrom. Tentokrát so starejším Ferom Benkovským z Budiša, a kde som sa dovolil pozvať k nemu teda domov. A porozprávame sa o veciach a toho, okolo toho, čo starejší na svadbe robí, ako môže byť napomocný a proste so všetkými vecami s tým súvisiacimi. A hneď tak na začiatok by som sa ťa teda, Ferko, spýtal, že ako má teda podľa teba úlohu ten starejší na tej svadbe? Čo tam má robiť? Tak ako z histórie by som povedal, že starejší buď bol človek starší z rodiny, ktorý sa staral proste o nejaké takéto organizačné záležitosti, proste, či už o pálenku alebo o muziku a tieto veci. Čoho sa držím vlastne aj trošku aj ja s tým, že teda hlavne po tej organizačnej stránke, že je to ako dobré mať teda starejšieho na tej svadbe. Už a samozrejme nie som z rodiny, ani sa nestaram o pálenku, ani o tú muziku, ale proste ten organizačný, je to veľmi dobré. Keď hovorím, keď aj nie ja, ale hocikto iný a nie z rodiny, je to proste dobré, že z tých hostí, ktorí sú tam pozvaní, aby to nebol niekto zaťažený organizačnými záležitostiami proste na tej svadbe. A aby to bolo teda takto tradične ešte aj v kroji, aj... Tak ja chodím takto v kroji, no tak ak aj iní starejší určite chodia, ale záleží aj na tom, že nie som za organizovanú zábavu, ale za takú tradičnú, proste nech sa ľudia bavia sami, lebo oni prišli na svadbu sa proste baviť, hej? A netreba Jasne. Ich v tom organizovať. Samozrejme. A čo sa týka toho, keď ťa osloví nevesta, alebo novomanželia, alebo snúbenci teda, a čo je taká prvá otázka, alebo čo ich hlavne zaujíma? Či robím starejšieho? Jasné. Či som teda Fero z Budiša a či robím starejšieho? A keď sa už teda dohodneme, že teda áno, tak už samozrejme za koľko, alebo či mám vtedy a vtedy voľný termín, alebo tieto veci. To sú také prvé základné veci, ktoré sa pýtajú nevesty a ktoré im ja teda musím teda, aby sme sa vedeli nakontaktovať a povedať si teda, že dohodnúť sa teda, či ma chcú alebo nechcú. Jasné. A čo ako starejší teda robíš a čo nerobíš? Alebo aj tak vo všeobecnosti, lebo... Moja taká srdcová záležitosť je odobierka, alebo tá vec, tie veci, ktoré sa urobia u nevesty. Že teda pýtanie nevesty, odobierka, teda hlavne ten príchod toho ženícha ku neveste s tou rodinou, s tými rodičmi, s krstnými rodičmi, tým najbližšou rodinou. A vlastne tam urobíme to pýtanie, môže byť tá scéna s plachtou, hej, niekde si to tak ako robia, že je to také humorné, hlavne pre tých hostí, ktorí sa na tom bavia, keď sa tam vystačí babka, hej, nejaká, alebo chlap v šatke, alebo niekto z tej rodiny, ktorý je taký humornejší jeho typu, takže je tam, a je to pre tú zábavu tých ako svadobných hostí, no. A vlastne potom prejdeme už na tú slavnostnejšiu, alebo takú tú vec, že odobierka, a vlastne také, keď ani odobierka, ale také poďakovanie sa tým rodičom, týchto ako mle. Toto všetko rozprávam iba ja, nikto nemusí sa učiť stresovať so žiadnymi textami, či otec, či mamina, alebo ani mladý, hej, ani ženík s nevestou. Poďakovanie, všetko vypýtanie, do všetkoho vyzvem pekne, odovzdaj kyticu kvetov, ty zase pripni pierečku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bestarostné. Nikto nemusí rozmýšľať, a kedy tomu to mám pripnúť, kedy mám dať tú kyticu, všetko poviem. Upozorním, pardon. Tým pádom, prepáč, si hneď od začiatku, teda kedy to začína odobierko alebo pýtačkami, a ten celý priebeh, ako prechádza celý ten svadobný deň, kedy končí tá úloha, dostaneme sa ešte aj to, čo je medzi tým, ale kedy to končí, ten tvoja úloha ako starejšieho, alebo kedy to je rozumné ukončiť možno? Je to všetko na dohode, samozrejme, tými novomanželmi alebo mladomanželmi, s tým, že ja zvyknem sa dohodnúť tak, že sme teda, buď sa dohodneme iba na odobierke, po sobáš napríklad, alebo sa dohodneme na
celom teda tom dni až do večera. Môže byť, čo ja viem, iba po prípitok môžem tam byť, hej. Už potom sa môžu ľudia baviť sami. Ale väčšinou to je teda, že do tej polnoci, keď sa urobí čepčenie nevesty. A ešte potom môže nasledovať vlastne ešte niektoré nevesty si tak želajú to házanie kyticov napríklad, hej. To síce nie je taký slovenský tradičný zvyk, ale robí sa to na možno 60% svadbách, takže sťahovanie podvesku samozrejme, hej, potom, alebo hádzanie ešte pierka, hej, slobodným mládencom, aby sme aj tých trošku zapojili do toho, alebo teda strieľanie podvesku do tých mládencov, hej, že ženík potom, keď už sa mu podarí stiahnuť ten podvesok, takže ho strieľa a vždycky upozorním, nesmie padnúť, hej, lebo tí chlapi, tí chalani si to tak ako prehádzujú ako horúci zemiak, či to pierko, alebo ten podvesok, že teda nechcú ísť po ten, hej, niektorí, jo, niektorí sa hádžu, hej, to aj tie dievčatá takisto, no. A je niektorý z takých tých zvykov, že čo im a už teda, keď ste na tej hostine, prebehnú tie oficiálnejšie príhovory a podobne, už je po tej slávnostnej večeri, je niečo také, že čo odporúčaš im, že na čo by sa nemalo zabudnúť ešte, čo je také, alebo možno taká z tradícií, ktoré tu na Slovensku sú a sa na ne zabúda, alebo možno ani také nie nejaká tradičná vec, možno pri tom jedení polievky, hej, že tam samozrejme niektorí ľudia si tí mladomáži ani neželajú, že také tie vykrikovačky, polievka je málo slaná, ale ľudia sa proste bavia na tom, niekedy aj 10 krát to povedia a proste musia sa boskať, postaviť sa, hej, a môže to možno také pre niekoho trápne, ale keď sa ľudia bavia, tak netreba ich a tak brániť. Ja sám som tiež za to, že keď sa aspoň novomanželia všetko začínajú robiť, by mali ako prvé, je to ich deň. A aspoň troška tej pozornosti by sa patrilo pri tej polievke aj tým novomanželom. A kedy, alebo čo je pre teba ako pre starejšieho dôležité mať zabezpečené, aby bol ten priebeh toho svadobného dňa v tvojej prítomnosti alebo pod tvojou taktovkou, aby bol taký, ako to má byť? Ja sa tak ako zvyknem vždy ako dohodnúť, teda, že urobíme si, ja neviem, 2-3 mesiace pred tým svadobným dňom také osobné stretnutie, na ktorom ako pre mňa je taká potreba to urobiť, že dohodneme sa na tých konkrétnych veciach, na takom programe. Ja ho potom nahodím na papier, pošlem mailom presne podľa toho, ako sa dohodneme. Musíme vedieť dátum samozrejme a čas sobáša a ja už načasujem, kedy sa stretneme u ženicha, od ženicha postupujeme ku neveste, všetky tieto presuny, či ideme autobusom, či ideme autom, odporúčam samozrejme autobus, lebo aby sa aj tí šoféri už od začiatku cítili ako na svadbe a neboli obmedzovaní nejakým, že a nemôžem si vypiť takýto pohárik, takýto pohárik. Netvrdím zase, že sa treba dokotiť ešte pred sobášom, ale to zase nie. Ale takú náladičku, aby tí ľudia mali pocit, že nejdu do roboty, keď nastúpujú do toho autobusu, ale že teda idú na sobáš a na svadbu, ideme sa veseliť. No. Samozrejme. A je nejaký prípad, že kedy není dobre mať starejšieho? Môžu byť nejaké prípady, ale ja si zase opačne myslím, že asi ani nie. Samozrejme je možno 90% svadie bez starejšieho, hej, možno menej. Neviem to vyhodnotiť, ale ja si myslím, že ten starejší je veľmi dobrá vec na tej svadbe a hlavne po tej organizačnej stránke, že nik z hostí, ktorý je tam pozvaný, nie je zaťažený sledovaním času, kedy sa ideme presunúť, kedy ideme toto robiť, kedy ideme, čo má kto urobiť, ako alebo tak. No. Takže ja by som to možno povedal aj takým, že takým spôsobom, je dobré, keď je tam niekto, kto celý čas dohliada na celý ten priebeh toho svadobného dňa, aby bol teda ten priebeh hladký, aby to bolo organizované. Nikto to musí urobiť. Keď to nikto neurobí, tak sa stáva to, že je chaos, na niečo sa zabudne, niečo sa nestíha, ľudia nevedia. V tomto ja osobne odporúčam, verím tomu, že aj ty sa minimálne, keď nie na starejšieho obrátiť, keď to človek nechce teda mať v tom folklornom duchu, chce to mať modernejšie, ale na niekoho, kto bude koordinovať celý ten svadobný priebeh. Tých možností je strašne veľa, ale niekto tú úlohu
by si mal zobrať teda na svoje plecia a sa o to postarať. Keby som to tak zhrnul, tak ty teda dopredu pred svadbou riešiš toto samozrejme individuálne s každými novomanželmi, čo chcú mať, ako chcú mať, ty im odporúčiš, ty im poradíš. Tu ako vidím, máš na to urobený presne nejaký harmonogram, niečo podobné používam aj ja, kde sú podoplnené časy, čo kedy, kde má prísť doma, koho vyzdvihnúť, ako má byť. Proste fakt bezstarostné. Z vlastnej osobnej skúsenosti s Ferkom sme robili zo pár svadieb, tak viem, že není s tým žiadny problém. Ja tiež robím kvázi moderného starejšieho, ale viac menej toho svadobného koordinátora. Ale pokiaľ niekto to chce mať s tými tradičnejšími vecami a tak imidžovejšie urobené, jednoznačne odporúčam mať starejšieho, lebo je to úplne o niečom inom, ale je to samozrejme na individuálnych požiadavkách jednotlivých snúbencov, lebo je tiež dôležité si povedať, že tá svadba je o novomanželov. Ako si to oni predstavujú, ako sa im to páči, tak to doladiť, ale je dobre si nechať poradiť možno, alebo pokonzultovať s niekým, kto to robí profesionál. Ja ešte vždy pri tom osobnom stretnutí upozorním ako tých mladomanželov, nechajte si poradiť aj od rodičov, aj od známych, ale nenechajte si do toho kecať. Tak by som povedal, že vy, je to váš deň, vy si ho musíte užiť a musí to byť podľa vašich, aby ste mali z toho dňa veľmi dobrý pocit. Ja ti, Ferko, týmto chcem poďakovať. Kontakty a všetky ostatné veci sú pod videom. A pýtajte sa na Ferka, keď sa nedopatráte na iný kontakt, cez mňa sa dostanete na ňo. A všetky ostatné reakcie, otázky, budem rád, keď budete smerovať na mňa. V príprave sú ďalšie videá, budem mať súbor, ktorý chodí robiť čepčenia, lebo to sa dá tiež robiť na milión spôsobov a iný kraj, iný mrav, to je to isté, čo sa týka aj starejšieho, aj ostatných vecí. Čo iná dedina, to iné zvyky, to iné zvyklosti, sú niektoré veci univerzálne a každý má ten svoj štýl, tú svoju osobitosť, takže vyberať je z čoho a je fakt dobre sa radšej spýtať, ako potom banovať, lebo často sa stáva, že potom nevesty banujú, že mohla som to nechať radšej si poradiť, radšej si aj priplatiť za to, aby som mala potom kľud. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne, ďakujem ešte raz Ferko. A ja ďakujem. A tešíme sa na vás na budúce. Stretneme sa. Čau, čau. Ahoj.